Porušovaním autorského zákona sa zaoberá okresný súd v Ružomberku. Dopustiť sa ho mala riaditeľka štátneho veterinárneho a potravinového ústavu v Dolnom Kubíne. 1/3 jej dizertačnej práce údajne tvoril článok bývalého kolegu skopírovaný od slova do slova. Ten bol publikovaný v odbornom časopise. Autor článku z roku 2002 a jeho traja spoluautori podali na súd žalobu. Za porušenie autorského práva žiadajú verejné ospravedlnenie a 300 000 korún. Z jej stránky neseriózne odpísať to od slova do slova. Nenapísala ani riadok toho článku a pritom ten článok má vo svojej dizertačnej práci. Vďaka práci získala v roku 2004 titul PhD. Autor článku tvrdí, že na jeho dielo nemala právo, ani keď výskum, ktorého výsledky v článku použil, financoval štát. Môžem len to povedať, že s tým absolútne nesúhlasím. Tento článok je môjim duševným vlastníctvom a duševným vlastníctvom ďalších spoluautorov. Riaditeľka ústavu ale tvrdí, že na výskume pracovala aj ona. Jedna rovina sú výsledky, ktoré sú majetkom ústavu, ja si nerobím na ne žiadne majetkové práva, a druhá rovina je článok. Hovoriť s nami nechcela, na pojednávaní ale trvala na tom, že použiť článok mala právo. Okresný súd pojednávanie odročil z dôvodu zabezpečenia dôkazov navrhovaných žalovanou. Ďalšie pojednávanie v tejto veci bude na okresnom súde v Ružomberku 2. júna. Miriam Števková.